Je Ježiš Kristus Boh? Jednoduchá odpoveď. Áno. A kto hovorí niečo iné, tak nechápe písmu. Ako môžeme čítať v Evanjeliu, sám Spasiteľ povedal: ja a Otec sme jedno. Nepovedal: ja a môj Otec sme jedno, ale ja a Otec sme jedno. To znamená, že on je aj Otec. A vtedy ho Židia chceli ukameňovať, pretože vedeli, že sa vyhlásil za Boha. Ďalej čítame: prv než bol Abrahám, ja som. Ľudia sa často pýtajú: ak je Kristus Boh, ku komu sa potom modlil? Asi sme zabudli, že Kristus bol aj dokonalým človekom, teda syn človeka. To znamená, že mal aj ľudské potreby. Potreboval jesť, piť, spať, modliť sa a postiť sa. Ako môžeme čítať v písme, Kristus sa postil 40 dní a potom vyhladol. Takže ak sa Kristus modlil, modlila sa jeho ľudská stránka, nie božská, pretože Boh sa nemodlí, nespí, neje, nepije a neunaví sa. Jeho božská stránka uzdravovala chorých, kriesila mŕtvych, otvárala zrak slepým a nasýtila 5000 ľudí. Jeho ľudská stránka sa modlila, jedla, spala a postila sa. Takže ak sa Ježiš modlil, nemodlil sa Boh, ale jeho ľudská stránka. A zase keď povedal, že Otec je väčší než som ja, tak to hovorila jeho ľudská stránka. Takže nesmieme zabudnúť, že Ježiš bol aj Boh, aj syn človeka. Mal aj ľudskú stránku, aj božskú.